Čaute ľudia, v dnešnom videu vám ukážem, ako som jazdil v Drozdove, Hyde Park v Nitre a taký malý bonus našich domácich trailov. Tak asi by som začal tým Drozdovom, lebo vždycky tam na rozjazdenie jazdím Loxovu a tu vám teraz ukážem. Keď sa ti páči tento typ videí, tak mi daj odber. Ďalej, potom keď sa už rozjazdím, tak idem na Jalapeños Trail, tam vznikla teraz tá nová jump line, takže je to o niečo lepšie, lebo predtým tam bola iba lúka a teraz vám ho ukážem. Kde som aj potom stretol Lukáša Paštrnáka. Teraz som v Hyde Parku v Nitre a ukážem vám nejakú jazdu.
teraz nakoniec ten bonus našich domácich trailov. Ukážem vám nejaké edity, ktoré som spravil alebo ktoré sme spravili s kamošom a dúfam, že sa vám budú páčiť. Ideme na červenú. Sme dokončili dopad z klopky a teraz to idem otestovať. Pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mi like a keď sa ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.